Nitra Majster Prievidza 2, BC Prievidza na 3. mieste, oslavujú okrúhle výročie, Bojnickí hádzanári v Prahe. Za stavu 2-2 cestovali vo štvrtok volejbalisti VK do Nitry na 5. zápas finálovej série. V Nitre Prievidžania vykročili do dôležitého zápasu výborne. Prvý set boli lepší a vyhrali ho 25-22. V podobnom duchu sa hral aj druhý set. Po krátkom vedení domácich 17-15 Prievidza otočila až na 17-20 a v závere mala setbal, vyhrávala 24-22. Vtedy sa zápas zlomil. Domáci nahrávač Zaďko účinným podaním na Sorokin sa dostal svoj tím do vedenia. Hráči na palubovke a ani lavička nedokázali reagovať a set prievidskí volejbalisti prehrali 27-25. Nasledujúce dva sety už hrala Nitra v pohode a zápas vyhrala 3-1. Možnosť vyrovnať a vynútiť si 7. zápas mal VK Prievidza v nedeľu 30. apríla v Prievidzi. Dôležitosť a atraktivita zápasu prilákala viac ako 2000 divákov. Tí videli zaujímavý volejbal plný zvratov a pekných akcií. Podobne ako v Nitre aj teraz boli lepší v prvom sete Prievidžania. Vyhrávali až 20-10 a set vyhrali po zaváhaní v závere 25-17. Zaváhanie sa prenieslo do druhého setu, čo využili hostia. Po výsledku 25-19 Nitra vyrovnala na 1-1. Tretí set opäť ovládli Kohúti a po dobrom výkone vyhrali 25-20. Hostia dokázali v štvrtom sete, v ktorom vyhrávali 24-20, predsa len vyhrať, aj keď sa domácim podarilo vyrovnať na 24-24. Piatý set začali lepšie hostia a nepustili Prievidzu do vedenia počas celého setu, ktorý vyhrali 15-11 a celý zápas 3-2. Majstrom Slovenska v sezóne 2016-2017 sa stala VKP Bystrina STU Nitra. Prievidza získala strieborné medaily. Vedenie Slovenskej volejbalovej federácie zastupoval na zápase Karol Haťapka, odchovanec prievidského volejbalu. Prezident SVF žiaľ cestu do Prievidze nenašiel. Séria bola dosť vyrovnaná, aj tento zápas v podstate rozhodol sa až v 5 setoch a sety boli tesné. Škoda, že v 5. zápase v Nitre Prievidza to mala dobre rozohraté, len im nevyšiel záver druhého setu a tým pádom sa to zlomilo. Ja som veľmi šťastný, že sme dokázali to nenaťahovať a že sme to dokázali tu. Využili sme aj to, že vlastne Prievidza mala nôž na krku a oni nezvyčajne veľa chýb vlastných urobili a to my sme využili. Toto patrí vlastne divákom, preto my to robíme a ja som strašne rád, že je konečne ďalší manča a ďalšie mesto, kde bude chodiť na volejbal, lebo v takom hodnom počte a tak féroví diváci tu fakt sa nevidí, je to fakt klobúk dole. Volejbalisti VK Prievidza vo finále neúspeli, ale druhým miestom dosiahli historický úspech. Vylepšili tretie miesto, ktoré získali pred 2 rokmi. Tak je tam určite sklamanie samozrejme, ale keď si predstavím, že čím všetkým sme si prešli cez sezónu a jak sme to skladali všetko dokopy, tak není byť proste z čoho nejaký sklamaný a treba veriť, že ďalšie sezóny sa nám podarí nakopnúť viacej veci a bude ten volejbal zaujímavší v Prievidzi a že tí ľudia si na to nájdu o moc väčšiu chuť ako doteraz, povedzme. Ty si naznačil ďalšiu sezónu, to znamená, predpokladáš, že zhruba takto nejako by to mohlo pokračovať? Hej, no tak zatiaľ máme prísľub od prezidenta, že by to chcel udržať minimálne v takejto hladine a verím, že sa nám podarí aj na základe toho, že sme potvrdili, že chceme robiť volejbal a kvalitný volejbal, tak verím tomu, že sa nám podarí zohnať lepších hráčov a tá sezóna opäť bude lepšia. Za úspechom Prievidze stojí trénerská dvojica Roman Kaša a Richard Nemec. Sezónu začal Roman, dokončil Richard. Tých emócií viacero. V podstate prehra trošku zamrzí. Bojovali sme do poslednej chvíle, ale vlastne ja som chcel, aby sme sa pred plným publikom v Prievidzi rozlúčili s týmto volejbalom úspešne, lebo bojovali sme naozaj len a len na ihrisku. Čo najbližšie okrem oslavy? Vydýchnuť si. Poriadne si vydýchnuť. Mám pocit, že aj chalani toho už mali plné zuby. Dosť toho bolo. Odohrali sme to v sedmičke, v šestke. Ale aj veľká vďaka mladým, ktorí sa pripájali, ktorí bojovali na tréningu a vytvorili nám naozaj dobrú klimu na tých tréningoch, kde tá úroveň bola fakt dobrá. A o to som sa snažil, aby aj tí mladí videli a videli tú cestu tej Driny, ktorá sa naozaj zaslúži. A musia to predať ďalej a
vydýchnuť a ísť organizovať a plánovať novú sezónu, lebo Prievidzi to len tak ľahko nenecháme, takéto parádne publikum. Štatistiky z oboch zápasov nájdete na našom webe. Prievidzkí fanúšikovia očakávali v stredu 26. apríla vyrovnanie série v štvrtom semifinálovom zápase v Prievidzi. Úvod naznačil, že domáci splnia očakávania zaplnenej športovej haly. Hráči BC štvrtinu vyhrali 26-19 a aj keď sa hra v druhej štvrtine vyrovnala, domáci boli o 4 body lepší. Druhý polčas sa začal za stavu 51-40. Inter nezachytil nástup Prievidze a po 3 minútach hry domáci vyhrávali o 19 bodov 59-40. Hostia pridali a 8-bodovou šnúrou stiahli náskok BC na 59-48. Viac v tejto štvrtine Inter nedokázal, Prievidžania si ustrážili dvojciferný náskok, vyhrávali 70-56. Posledná časť mala už len potvrdiť výhru domácich. BC po 2 minútach vyhrával o 17 bodov, v polovici štvrtiny o 14. Nasledovalo 12 neúspešných útokov majstra a minútu 31 sekúnd pred záverom už hostia vyhrávali 77-76. Domáci Jones ešte vyrovnal, ale hostujúci Rančík dvomi bodmi dostal svoj tým opäť do vedenia 79-77. Pokusy Mariča a Iringa v posledných 20 sekundách boli neúspešné a tak Prievidza šokujúco prehrala vyhratý zápas 79-77. Domácim nebolo do reči, hodnotenie zápasu zostalo na Radovi Rančíkovi z Interu. Podarilo sa nám dať pár ťažkých striel, na druhej strane oni ich nedali. Postrážili sme si doskok a postupne sme sa približovali a cítili sme väčšiu a väčšiu nádej a to nám dodávalo veľa energie. A tentokrát sme ten koniec takticky zvládli lepšie my ako Prievidza. Rado je mimoriadne kvalitný slovenský basketbalista, ale aj mimoriadne tvrdý. Prenáša sa tá tvrdosť nejako aj medzi tých vzťahy, alebo to končí ihriskom? Nie, ako z môjho pohľadu určite nie. To, že hrám tvrdo, to je hold, taký som ja hráč a ja si myslím, že aj druhí chalani rozdávajú a to je súčasť tej hry a to neberem ako nejaké katastrofálne. Keď sa skončí séria, ja nemám problém s tými chalanmi ísť na pivo a porozprávať sa. Ja taký človek nie som teda určite. Zmeniť nepriaznivý vývoj série a vynútiť si domáci zápas mali možnosť prievidzkí basketbalisti v sobotnom, 5. vzájomnom stretnutí v Bratislave. Katastrofálna štvrtina z prievidzkého zápasu mala pokračovanie aj na Interi. 32-13 bol výsledok prvej časti, čo určite ovplyvnilo výsledok zápasu. Oslabená Prievidza bez zranených Krajema a Rostampúra prehrala vysoko 104-75. Sezóna sa pre BC končí, zápasy o tretie miesto sa nehrajú. Štatistiky zo zápasov nájdete na našom webe. Handlovské športové hry oslávia v tomto roku 50. výročie. Okrúhly ročník prebieha od začiatku tohto školského roka. Oficiálne ho otvoril zástupca primátora mesta na plaveckých pretekoch v stredu 26. apríla. My sa už od začiatku roka zaoberáme tým, že ako pripraviť ten jubilejný ročník 50. handlovských športových hier a dnes je skutočne tým dňom vyvrcholenia, kde začínajú plavci na plavárni v meste Handlová a ja by som bol veľmi rád, aby nebol dobrý začiatok, ale aj koniec, keď budú završené handlovské športové hry. Dnes je veľmi dôležité, aby sa deti v meste Handlová zaoberali športom a my im k tomu chceme vytvoriť čo najlepšie podmienky. História handlovských športových hier sa začala písať v roku 1967. Základný kameň handlovským športovým hrám položili dvaja ľudia, a to pán Josef Detván a pán Gejza Sabo pred 50 rokmi. Oni vlastne začali budovať túto tradíciu. Prvých 10 rokov mali handlovské športové hry aj širší rámec, pretože sa rozdielovali na letnú a zimnú časť. Od zimnej časti sme postupne upustili, ale v priebehu tých 50 rokov sa zase rozšírila veková kategória. Boli zapojené aj stredné školy, okrem materských a základných škôl. Na plavecké preteky prišlo 63 detí. Súťažilo sa v dvoch vekových kategóriách. V rámci plávania deti vlastne a plavci absolvujú 50 metrov krav a 50 metrov prsia v dvoch kategóriách, starší a mladší. Sú to vlastne poväčšinou klubové deti. Do rozlosovania, ktoré som robila, som si všimla, že je tam vlastne gro tých plaveckých detí, ktoré sú sústredené na všetkých handlovských školách. Zahambiť sa však nedali ani žiaci, ktorí aktívne neplávajú a robia celkom iný šport. Trénujem fotbal, ale
plávanie, no plávanie moc nejde. Prišiel som pod predškolu. Budeš aj v iných kategóriách nejakých športových súťažiť? No, určite áno, lebo šport ma baví. Čo ťa na plávaní najviac baví? Prečo práve tento šport si vybrala? Mám rada vodu a baví ma pohyb. Šport. Budeš v handelských športových hrách reprezentovať školu aj v iných nejakých športoch? Áno. Neviem. Myslíš si, že šport je dôležitý pre mladých ľudí všeobecne? Áno. Lebo keď sa človek nehybe, tak je nezdravý. V kategórii mladších žiačok najrýchlejšie oba štýly zaplávala Martina Makovinská. Z tých starších bola v prsiach najlepšia Ema Schnirerová a vo voľnom štýle Ema Paulíniová. S chlapcov sa medzi mladšími najviac darilo Dominikovi Hubočánimu a Dávidovi Bartekovi. V staršej kategórii vyhral oba štýly Marek Eduard Mikuš. Celkom boli v plávaní najlepší žiaci zo základnej školy na Morovňanskej ceste so 4 zlatými medailami, 3 striebornými a 3 bronzovými. Okrem 3 základných škôl v meste súťažili aj deti z gymnázia a tie žiaci zo základnej školy v Chrenovci-Brusne. Handlovské športové hry budú pokračovať kráľovnou športu atletikou a tiež gymnastickým štvorbojom. 50. ročník handlovských športových hier, vzhľadom k tomu, že je okrúhly, bude mať slávnostné vyhodnotenie v júni, ktoré bude spojené aj s ocenením tých najaktívnejších a organizátorov handlovských športových hier. Ja som presvedčená, že by sme mali pokračovať v tejto tradícii, pretože je to jedinečná súťaž v rámci celého Slovenska s ohľadom na jej hlbokú históriu a s ohľadom na to, že súčasné deti zvlášť potrebujú viesť k tomu, aby športovali, aby sa pohybovali, aby sme ich odtrhli od toho pasívneho spôsobu života, ktorý vedú. Na Veľkú noc vycestovali hádzanári HK Kúpele Bojnice do hlavného mesta Česka na Prague Handball Cup 2017. Turnaja sa zúčastnilo 593 tímov z 24 krajín z celého sveta, hralo sa na 40 ihriskách. Mini hádzanári mali v kategórii 27 tímov súperov z Česka, Rumunska, Dánska a Rakúska. Zo skupiny sa nedostali, ale Juraj Mocko bol štvrtým najlepším strelcom. U starších žiakov sa Bojničania stretli s Karvinou, Prahou Chodov, ďalej s nemeckým, dánskym a srbským družstvom. Postúpili zo skupiny z tretieho miesta, potom už cez Chorvátov neprešli. Z 86 tímov skončili na 30. mieste. Dalibor Rendek sa v tabuľke strelcov dostal na 7. miesto. Dorastenecká kategória mala 41 tímov. Bojnice bojovali s 2 nemeckými a 2 českými tímami, s 1 dánskym a maďarským. Po prehre s Dánmi ich cesta skončila. Michal Blaho bol 8. najlepší strelec na turnaji. Po 2 výhrach futbalistov FC Baník Horná Nitra Prievidza Handlova nasledovala studená sprcha. V zápase v Nových Zámkoch Baníci inkasovali 5 gólov a Belanec aj červenú kartu. Po góloch v 4., 12. a 36. minúte pridali domáci v druhom polčase gól v 72. minúte. Prehru Baníka spečatil pokutový kop v 84. minúte. 29. apríla reprezentanti športovej školy karate pri Centre voľného času Spektrum v Prievidzi bojovali o posledné body do celoročného hodnotenia Grand Prix 2017 v Čadci na turnaji o pohár primátora. Získali 8 zlatých, 4 strieborné a 12 bronzových umiestnení. Až posledná disciplína odsunula Prievidžanov na druhé miesto v hodnotení karate Grand Prix 2017 o bod za žiar nad Hronom.